Čo vás najviac zaujíma? Čo by ste chceli vedieť? No všetko, všetko. Ako sa stavajú domy, z čoho sa stavajú domy, ako dlho bude ešte trvať, pokiaľ dostaneme nový byt a hlavne, aby som nezabudol, či je naozaj na stavby potrebný aj piesok. A že ale či... Drobček, dosť už, pekne po poriadku. Veď Ujo si ani nezapamätal, čo všetko chceš vedieť. Steny domu staviame z tehál alebo panelov. Oboje musí kto si vyrobiť. Tehelňa pripomína trocha pekáreň, ale všade kráľuje známa červenkavá farba. Ľuďom pri práci pomáhajú stroje. Vymiesia hlinu, nakrájajú z nej tehly, vysušia ich. Obrovský mixér, miešačka, vymieša hladkú kašu, ktorá na pohľad vyzerá ako tvarohová nátierka. Onedlho však stvrdne a spolu s tehlami vytvorí pevnú, rovnú stenu. Veľa, pre veľa tehál treba na vysoký poschodový dom. Oveľa rýchlejšie rastie dom z panelov. Aj tie musia vyrobiť robotníci v panelárni. Maškrtný jazyček by aj tu našiel podobu s pečením koláčov. Z rôznych prísad sa v obrovskej forme utlčie a upečie panel. Hotové panely, vlastne celé steny izieb i s okennými rámami a dverami odvážajú nákladné autá na stavby. Potom si už s nimi poradí vysoký, pyšný žeriav. Dvíha a ukladá ich k sebe ľahko, ľahúčko ako kocky z vašej stavebnice. Potom sa dostane k slovu jasnomodrý plameň zváračov. To sa kovové prsty panelov chytili pevne spolu. Stena k stene a dom vyrastie za niekoľko týždňov. Ale aj stolári, tesári, parketári, tí všetci vyrábajú dom. Stávajú. K tomu ešte betonári, obkladači, elektrikári, inštalatéri. Hádam, sme na nikoho nezabudli. K dennej časti domu patrí malé zádverie, aspoň na odkladanie zablatených topánok a dáždnikov. Obývacia hala, obývacia izba, môže byť s pracovným kútom, ale niektorí duševní pracovníci dávajú prednosť samostatnej pracovni. Ďalej jedálenský kút, kuchyňa, malý sklad potravín a vlastné hygienické príslušenstvo WC s umývadlom. Obývacia izba má byť organicky pripojená na obytnú zeleň, kde sa dá odpočívať, čítať, opaľovať, hrať sa. Ideálne je, ak pracovná časť kuchyne nie je celkom oddelená od obytnej časti domu. Naopak, môže tvoriť nepriamo jej súčasť. Keďže obývacia izba je dnes neformálna, ťažko znáša uniformitu. Zútulníme si ju rozmanitosťou zariadovacích predmetov, nerovnakými kreslami, stolčekmi rozličných farieb, veľkostí a štruktúr, farbami, jednotlivými nábytkovými i výtvarnými doplnkami.
Ak ešte doplníme náš jednoduchý moderný interiér o ušľachtilý kus starého nábytku, dosiahneme v ňom väčšiu živosť, teplo, srdečnosť. Svetovou tendenciou je návrat k spálňam s posteľami, k miestnostiam, kde sa iba spí, prípadne leží v chorobe. Spálňa je a má zostať izbou súkromnou, nespoločenskou, i keď u mladých ľudí v rodičovskom dome môže slúžiť aj na príjmanie priateľov, najmä ak má aj malý spoločenský kútik. Človek nechce mať vo svojom obydlí len jas, ale i tmu. Nevyhľadáva iba slnko, ale i tieň. V posledných reláciách nášho cyklu sme sa zameriavali na komplexnú výstavbu v našom hlavnom meste Slovenskej socialistickej republiky. A zamerali sme sa na niektoré problémy, nedostatky a ťažkosti, ktoré zapričinili zaostávanie komplexnej bytovej výstavby v Bratislave. A to vo vzťahu k priebežnému plneniu úloh stanovených v 5-ročnom pláne. Dovolíte, súdruhovia, prerušiť váš rozhovor. Súdruh, riaditeľ, uplynula už značná časť plnenia úloh našej 5-ročnice. Sme, tak povediac, na polceste. Možno tak povedať aj o plnení úloh v komplexnej bytovej výstavbe v Bratislave a osobitne teda v Petržalke? V Petržalke je taká časová územná koncentrácia komplexnej bytovej výstavby, na akú sme v minulosti neboli zvyklí. Musím povedať, že prvé 2 roky 5-ročnice nám robia v odovzdávaní bytov veľké problémy. Najmä z hľadiska plynulosti. Pokiaľ by sme to posudzovali z hľadiska konfrontácie čísel dosiahnutých voči ročným plánom i voči 5-ročnice, domnívam sa, že naše výsledky by sme nemuseli hodnotiť ako zlé. Z celkového počtu bytov, ktoré máme odovzdať, náš národný podnik v Bratislave v tejto 5-ročnici, to je číslo 22 800 bytov. Za prvé 2 roky sme odovzdali 8 692 bytov, čo je 38% z úlohy na celú 5-ročnicu. Bratislavským stavbárom prišli na pomoc stavebné organizácie aj z iných miest Slovenska. Je to iste pekný čin solidárnosti v spoločnom úsilí pri výstavbe slovenskej metropoly a riešení jej bytového problému. Pre výstavbu hlavného mesta Slovenska boli presunuté kapacity zo vzdialenejších miest našej republiky. Z pozemných stavieb Košice, z pozemných stavieb Prešov, z pozemných stavieb Žilina. Pre tento účel, aby naše hlavné mesto Slovenskej socialistickej republiky rýchlejšie zvládlo plánované úlohy. Radšej by som pracoval doma v Topolčanoch, ale keď súdruhovia prišli, príďte nám pomôcť do Bratislavy, tak som šiel. Veď je to aj naše mesto. Aj pomáhať si treba. Aj keď sú v Bratislave problémy s panelmi, rozhodli sme sa s našimi chlapcami prísť do Bratislave a pomôcť, ako sa dá, aspoň čiastočne, aby sme dopomohli k riešeniu bytovej otázky nášho hlavného mesta Slovenska. Byt, do ktorého si dnes spolu zájdeme, sa nachádza v dome v blízkosti Rušnej ulice. Postavený bol v 20. rokoch tohto storočia a jeho solidné múry bránia prenikaniu hluku do bytu. Nezvyčajné členenie bytu si vyžaduje, aby sme vás s ním najskôr oboznámili a až potom sa pristavovali pri zaujímavých detailoch. Na pomerne priestranú chodbu navezuje priamo kuchyňa, ktorá sa po úpravách stala centrálnym miestom v byte. Z kuchyne sa vchádza do kúpeľne, ktorá je zároveň využívaná aj ako práčovňa, sušiareň a žehliareň.
Vchod do obývačky je priamo z kuchyne, takže vytvárajú akoby jeden obývací priestor. Priechod z obývačky do spálne je cez úzke dvere, pretože ďalší vchod do spálne je z chodby. V byte sa už vyznáme. Teraz si povedzme o ňom podrobnejšie. Chodba je priestranná, ale bez priamého denného osvetlenia. Preto majiteľ odstránil dvere medzi chodbou a kuchyňou a osadil sem presklené posúvacie dvere. Sú kúpené v hotovosti. Stoja okolo 5000 korún. Dvere sa posúvajú na hornej koľajnici. Vpravo pri stene je elegantný ribstol, ktorý tu má i funkciu rebríka. Nejde sa ním na povalu, ale iba do priestoru pod strop. Tu sú uložené lyže, sane a rôzne sezónne veci. Majiteľ využil výšku stropu, ktorá je v tomto byte 310 cm. Jeho znížením v celej chodbe dosiahol nielen to, že chodba opticky pôsobí nižšie, ale získal aj veľký úložný priestor. Aby tu nebolo toľko dverí, niektoré zamaskovali. Za týmito dverami bol predtým balkón, niečo ako otvorený svetlík. Balkón uzavreli a domáci si tu zriadil tú najmenšiu dielničku, akú sme mali možnosť vidieť. Ale má tu naozaj všetko. Vedľa bola pôvodne špajza, teraz je tu fotokomora. Ani WC neušlo pozornosti domácich. Osadili sem dodatočne umývadlo. Nechýba ani komora na potraviny. To je skriňa osadená do svetlíka, odkiaľ má zabezpečené i vetranie. Využitý je tu každý výklenok a pritom na pohľad nič z toho, čo tu je, nezasahuje do priestoru, takže chodba pôsobí vlastne ako hala. Vyše 3/4 obyvateľstva žije v bytoch postavených po roku 1945. Vyrástli rozsiahle sídliská, ktoré prerástli rozlohu starej zástavby a žije v nich väčšina obyvateľstva. Na bratislavských sídliskách postavili do 80 000 nových bytov a býva v nich do 250 000 obyvateľov. Nitra sa môže pochváliť sídliskom, ktoré je príkladne zakomponované do okolia. Na pravom brehu Dunaja v Petržalke vyrastá prakticky nové veľkomesto, ktoré onedlho bude mať viac obyvateľov, ako mala Bratislava po oslobodení. Bratislava sa tak stala skutočným mestom na Dunaji. Byty nových sídlisk sú vybavené civilizačnými vymoženosťami. Zanikli štvrte chudoby, aké poznáme dodnes v mnohých mestách v zahraničí. Niektoré sídliská urbanisti vhodne začlenili do terénu.
Bratislave najšťastnejšie využili prírodné podmienky na sídlisku Karlova Ves. Staviame nielen veľa nových sídlisk, obnovujeme historické jadrá, ale postupne prestavujeme a kompletizujeme aj centrá, ktoré sú srdcom každého mesta. V Bratislave chcú najbližšie roky dostihnúť, čo sa v centre zameškalo. Začne sa s výstavbou podhradia, Mierového námestia a iných nevýstavných ulíc centra. Bude to však výstavba náročná na organizáciu práce a na stavebné technológie. Nedá sa tu využiť veľkopanelová typizovaná výstavba. Významnú úlohu pri riešení problémov mesta má a bude mať najmladší obvod Bratislavy, obvodný národný výbor Bratislava 4. K obvodu patria bývalé obce Čuňovo, Jarovce, Rusovce, Záhorská Bystrica, Lamač, Dúbravka, Karlova Ves, Devín, Petržalka a Patrónka. Volebný program Národného frontu zakotvil i veľké úlohy pre obvodnú organizáciu strany. Rokovali o tom aj delegáti obvodnej konferencie. Práve v tomto obvode sa v poslednom čase sústreďuje najväčšia bytová výstavba. Z 24 tisíc bytov postavených na území mesta bolo v uplynulej 5 ročnici odovzdaných v 4. obvode 15 tisíc. Bytová výstavba prekročila úlohu volebného programu Národného frontu o viac ako 4 tisíc bytových jednotiek. Na území obvodu vznikli alebo vznikajú významné priemyselné komplexy. Nové sídliska sú poväčšine dobrou vizitkou nielen architektov, montérov a stavbárov, ale aj funkcionárov strany a národných výborov. Spojenie centra mesta s časťou za Dunajom robilo funkcionárom nemalé problémy. Tak mesto získalo aj ďalšiu krásnu dominantu, most Slovenského národného povstania, ktorá vyriešila nejeden problém v zlepšovaní komunikácií mesta i obvodu. Najväčším problémom nových sídlisk býva doprava do práce a z práce a občianska vybavenosť. Sú to obchody, služby, športové areály a školy. Najvýznamnejšou obchodnou jednotkou bolo odovzdanie obchodného domu Centru. Prevádzky odovzdali aj ďalšie obchodné jednotky, potraviny, cukrárne, kaviárne, mnohé prevádzkárne slúžia pre obyvateľstvo a ďalšie sú vo výstavbe. Pekný je pohľad na vysoké strechy starých domov. Pod každou sa skrýva nielen kus histórie, ale i zaujímavé byty. Teraz možno očakávate, že navštívime priestorovo luxusný a prepichovo zariadený byt. Nie. Dvaja mladí manželia, ku ktorým sme pozvaní, bývajú v tom najmenšom byte, v akom sme doteraz boli. V jednoizbovom o úradnej výmere 9,5 metra štvorcového. Preto vchádzajme po jednom, aby sme sa sem všetci pomestili. Vstupná chodba vznikla presklením pavlače. Presklená jej stena od schodiska, čo zabezpečuje aj jeho presvetlenie.
Z chodby prejdeme do obývačky, ktorá bola pôvodne kuchyňou. Z nej sa cez krátku chodbičku dostaneme do kuchyne, ktorá je súčasne i kúpeľňou. Nakoniec vojdeme do pracovne s vyhradeným priestorom na spanie pod vysokým stropom. Do vstupnej chodby umiestnili starožitný príborník, ktorý signalizuje charakter zariadenia celého bytu. Mladá majiteľka, milovnička kaktusov, ho poctila uložením svojej zbierky počas zimných mesiacov. V kúte chodby je umiestnená chladnička, ale i malá mraznička. Ostatné police slúžia ako odkladací priestor na rôzne, vždy potrebné zbytočnosti. Na policiach medzi oknami i nad dverami do izby sú uložené zaváraniny z vlastnej produkcie. Ak máte chuť, taniere a misky sú tu po ruke. Stolík slúži najmä v lete na príjemné stolovanie pri otvorenom okne. Okná v tomto byte sú bez záclon, pretože zmenšovali priestor. Preto sú všetky sklá s rastrom. Dojem priestrannosti chodby zvyšuje i zrkadlo umiestnené oproti oknám. V našej republike sa nábytok vyrába asi v 90 závodoch združených 12 nábytkárskych podnikoch. Okrem samozrejme výroby v komunálnych podnikoch a v podnikoch miestneho hospodárstva. No a z hľadiska súčasných možností naozaj nie je možné nábytok vyrábať podľa individuálnych zákazov. Vytvoriť si individuálny obytný priestor je však možné pomocou nábytku sektorového, ktorý dostanete v našich predajniach. Týchto niekoľko ukázok, čo sme videli, je práve sektorový nábytok, ktorý je na našom trhu. Táto ukázka predstavuje poslednú novinku demontovateľného nábytku, volá sa Bratislava, dostal zlatú medailu v Brne. Tu ide o veľmi dobrú ukázku sedacieho nábytku, ktorý máme aj v tomto našom štúdiu. Ďalej ukázka dobrej steny, ale už horšieho sedacieho nábytku, ktorý je veľmi robustný a do našich bytov, panelovej bytovej výstavby, sa nehodí. No a nakoniec tiež veľmi dobrá ukážka bytovej steny, ktorá je produkcie podniku miestneho hospodárstva.